Nie všetko, čo vyzerá ako originál, je aj skutočne originál. Aj keď to na prvý pohľad vyzerá, že máme pred sebou Škoda originálne brzdové doštičky, nie je to tak. Na trhu sa objavili čínske kópie Škoda originálnych dielcov, ktoré nekopírujú len samotné brzdové obloženie, ale dokonca sa dodávajú v obale, ktorý napodobňuje Škoda originálne dielce. Odlišnosti sú zvýraznené červeným krúžkom. Napodobeniny sú dvojaké, s potlačou a bez potlače. Rozdiely. Pridržiavacie perá nie sú pevne prinitované. Tlmiace plechy na zadnej strane nemajú prelisy. Skopírované číslo šarže. Potlač je vyhotovená nepresne. Jednotlivé merania nevykazujú žiadne významné predĺžovanie brzdnej dráhy. Vozidlo zastavuje vo vzdialenosti kratšej ako 37 metrov. Po demontáži nevykazuje brzdové obloženie žiadne anomálie. Brzdná dráha sa každým brzdením predĺžuje. Pri 10. brzdení sa už brzdná dráha predĺžila o viac ako 18 metrov a vozidlo zastavuje vo vzdialenosti 55 metrov. Od 6. zabrzdenia začína obloženie dymiť a od 7. zabrzdenia dochádza k samovznieteniu s následným veľmi intenzívnym horením. Pri použití Škoda originálnych dielcov zostáva brzdná dráha prakticky rovnaká a vozidlo zastavuje vo vzdialenosti kratšej ako 37 metrov. Pri použití čínskych kópií sa brzdná dráha postupne predĺžuje až na 55 metrov. Pri poslednom brzdení je brzdový pedál v dôsledku zmeny vlastností brzdového obloženia vytlačený až na podlahe a brzdný účinok nemožno zvýšiť ani ďalším stláčaním brzdového pedála. Vodič sa dostáva do situácie, v ktorej nemá žiadnu možnosť skrátiť brzdnú dráhu. Škoda originálne brzdové doštičky. Čínske napodobeniny. Ostrapky na bokoch brzdového obloženia. Trhlina na brzdovom obložení. Odlomená hrana. Rozpadávajúca sa antivibračná vrstva. Škoda originálne brzdové obloženie nevykazuje žiadne podstatné zmeny. U čínskych napodobenín postupne dochádza k deštruktívnemu poškodeniu brzdového obloženia. Podobné brzdové obloženie nemožno v žiadnom prípade odporúčať. Najlepším riešením je obrátiť sa na autorizovaného servisného partnera Škoda, kde má zákazník istotu, že dostane Škoda originálne dielce.